Ide výprava, otváraj surströmming z Göteborgu. Surströmming je najsmradlovejšie jedlo sveta. Ja to idem ohňať. Surströmming, filé. Podľa mňa to nemôže tak smrdiť. Ale pre istotu. Dobre. OK, puklo. Vystriklo to, fuj. Fuj, to smrdí už teraz. Dobre, ja už to cítim. Je to také... Tak ako kapusta skysnutá, smradlavá. Keď ti kvásená kapusta skysne. Pohače, to je ako... Nie je to už také hrozné. Počkaj, to keď mi na obrazovke to je hrozné. Ja tak si nič necítil. No, je to také, ale nie je to až také, ja som čakala horšie. Počkaj, že vraj tú vodu treba zliať, no. To je žlté úplne. No to také má byť. Fú, to smrdí. Dobre, no. Tak no mne to pripomína kvasenú kapustu, ale z plesniku. Mne to pripomína kyslé uhorky v žumpe. Dobre, zatiaľ to není také No napínavé. otvor to, ukáž. No. No, krásne. Krásne. Že vyzerá to fajn. Dokonca to vyzerá byť, že tam ten filet z tej druhej strany není. Je To je celý. vlastne sleď, akože. Áno, Že sleď. dobre to vyzerá. Že sa hýbe? Či čo? Nie, že tam není tá... No dobre, no poďme na to. Poďme na to. Ale tam je veľa ešte. Počkaj, donesiem sem tanieriky. Ešte je veľa. Z tej strany, tak pôjde z tej strany. Aha, dobre. Áno, Jožko, daj mi jeden. Ideš do toho, Roman? No skúsim ako. Necháš ho v tom. Daj si. Ale ono to je že vraj dobre, len to Áno. trošku Dám ti dva? smrdí, ale nie. Hugo, ideš. Prosím, daj mi len trocha. Kúsok mu iba. Vieš čo, ako dosť je to taká špecifická vôňa, akože nebudem sa na nič hrať, hej, teraz. Podľa odporúčaní sa surströmming má konzumovať s cibulou, kyslou smotanou a vo vrape. Roman, ako si na to vďalko? Roman, je tam cibulka, kľudne mu daj prst. Ako samé to není To dobré. ide jesť. Á, má to ísť na tú placku. Hugo, daj si to aj s tým, lebo nebudeš to. Placka. Máš si nakrájať Kúsok toto iba si s daj. tou cibulou a s tým krumplom a s kyslú smotanu a celé to dať na túto placku. Daj si to aj so zemiakom, lebo to nebudeš. No, Ty komplikované. no, chytro. No čo? Slaná rybka. Slaná rybka. Dá sa? Ryba. Kam s tým ideš, Hugo? Hugo je najodvážnejší. Zjedz to a preglgni to. Máš tam surströmming, cibulu, zemiaky. Áno, a celé to pôjde na tú tortilu. To je výborné. Vôbec to necítim. Tá cibulka to prebieha. Preto. Romanovi to veľmi určite chutí, že Roman? Nemôže ani sa, musí sa sústrediť. Jožko? Akože ja si dám také nejaké mini. Mám to, ja akože s rešpektom to jem. A maminka tiež papá? Takto, není to moja šialka kávy. Druhýka si to už nedám, ale toto dojem. Akože robím veľkú frajerku, že zjedla som jednu surströmming rybičku, jednu filetku, ale nie je to dobré, nekúpujte si to. Prežila som to. Smrdí to ako pokazená skvasená kapusta. S veľkým sebazaprením to zjem. A možno, že je to ako olivy, že ani tie ti prvé Veľa nechutí. cibule, veľa smotany kyslej a zemiak varený. Je k tomu fajn. Počkaj, teraz veľký kus ryby ma čaká, posledný. Tá. Cibulka musí byť. To nemá rád cibulku, ani neskúšajte surströmming. Lebo táto musí prebiť. A bez chleba. Už mi to vadí. Už moc.